ako som povedal, môžeš začať asi na tom zápase. Aj na 6 ste prehrali, čo by si k nemu povedal. Tak určite to bol veľmi ťažký zápas. Rusko, všetci dobre vieme, že to je veľmi dobré hokejová krajina. Ale tak my sme sa snažili uhrať aspoň nejaký priaznivý výsledok z našej strany po tých dvoch vysokých prehrách. Myslím, že 6-1 není až tak zlé, ale mohlo by to byť určite aj lepšie. Po dvoch tretinách, keď bolo 3-1, tak sme si mysleli, že ešte môžeme to dotiahnuť nejako. Ale potom sme tam dostali v tretie tretine 3 góle a už sme sa zlomili. Prvú tretinu ste prehrali len 0-1, ale tu si tam mal plno práce. Vlastne 21 strel šlo na teba. Ako je asi jasné, že brankárovi sa dobre chýta, keď je na ňo veľa strel a 21 to už je možno veľa na koni. Čiže ako si sa cítil v tej brane počas tej prvej tretiny? Určite je to veľmi, veľmi ťažké chytať takýto počet strel. Myslím si, že na ten počet strel jeden gól je celkom v pohode. Mrzí ma to, že to bolo tam posledná minúta alebo na konci tam. Mohlo to byť, môžeme ísť do kabiny za stavu 0-0. Takže tak. Bolo ťažké aj udržať neustále tú plnú koncentráciu pri tom návale striel, pri tom obrovskom tlaku Rusov? Určite. Tam v druhej tretine bola taká pasa, že sme zatlačili kus chvíľkami a tam bolo to aj ťažké a bolo dosť teplo mi, keď aj tak veľa streluje. Mrzí ťa niektorý z tých šiestich gólov? Dá sa vôbec o tom povedať, že jeden z tých... Ja si myslím, že ten šiestý gól, čo tam prihráva hráč z mŕtvého uhlu pred bránu a medzi nohy mi to zasunul. Ja si myslím, že ten gól som mohol chytať. Chytal si už prvý zápas proti Rusom. Prekvapilo ťa to a kedy si sa aj prípadne dozvedel, že pôjdeš chytať do brany aj dnes? No, ja som sa to dozvedel už včera večer, že pravdepodobne pôjdem. A dneska ráno mi to iba potvrdil tréner. A bol som potešený, ale tak určite som... si myslel, že pôjde aj Oliver Nemec si zachytať od začiatku zápasu. Čiže máte za sebou tri zápasy proti Rusku, na svojej strany dva odchytané. Aké skúsenosti si nabral proti tomuto veľmi silnému súperovi? Bol to silný súper a bola to moja prvá taká skúsenosť s nejakými medzištátnymi zápasmi a myslím si, že určite veľa skúseností som nabral. Tak ja si myslím, že prvá tretina bola z našej strany taká stále s rešpektom proti Rusom, lebo keď si poviete Rusi, tak to není žiadna ľahká škola, takže ja si myslím, že prvú tretinu sme hrali tak ešte ustrašene. Potom, keď sme v druhej tretine dali ten gól na 2-1, tak sme sa trochu zobudili, zomkli sme sa a myslím si, že sme hrali viac do tela, viac sme korčulovali. Potom nám dali Rusi gól na 3-1, čo nás tak trochu zlomilo, čo bolo veľmi zle a potom už tú treťu tretinu sme tak trochu aj vypustili, lebo sme už nemali síly, tie tri zápasy už je moc. Lebo a ešte proti takému silnému týmu, aké Rusko, čo je patrí svetovej špičke, tak to už sa nedalo ani korčulovať niekedy s nimi. Ako si spomínal, tej prvej tretine, aj keď skončila len 0-1, tak na stredu to bol 21-1 pre Rusov. Zmenili ste niečo vo vašej hre, alebo čo ste si aj povedali v kabine po tej prvej tretine, lebo ako spomínaš, v tej druhej tretine ste tú vašu hru zdvihli, bola práve si možno asi aj najlepšie okej z tých troch zápasov. Tak povedali sme si, že chceme niečo s tým zápasom robiť, boli tu posledné dve tretiny tohto našeho stretnutia, tak sme si povedali, že proste vletíme do nich. A podarilo sa nám dať kontaktný gól, čo sme boli veľmi radi, ale Rusi začali viac jazdiť, viac strieľať a my sme si nevedeli moc veľký tlak vyvinúť. A raz sa nám to podarilo, čo sme mali asi tak 6 striel na bránu, takže to bolo veľmi dobre, to nás aj tréner pochválil. A jak hovorím, tak potom zase Rusi nás prekorčulovali a to je asi hlavný problém slovenského hokeja, že nevieme korčovať celých 60 minút. Bola tá hra v tej druhej tretine, ktorú ste predvádzali tým, čím sa chcete prezentovať celú sezónu, alebo približovalo sa to aspoň k tomu, čo by ste chceli hrať? No jasné, ale musíme stále čo zlepšovať sa,
lebo tí Rusi sú na inej úrovni stále a vedia hrať tých 60 minút a my stále niečo vypustíme a títo superi to vedia dobre trestať. Im stačí 3 minúty výpadok a už dajú nám 3-4 góly a to už sa potom ťažko doháňa v tom zápase a stále je čo zlepšovať. Keby si porovnal tie 3 zápasy, s ktorým zápasom možno vysloviť najväčšiu spokojnosť tých troch? Tak ten prvý zápas, prvú tretinu sme hrali veľmi dobre na to, že to bol náš prvý medzištátny zápas, ale najviac som spokojný s týmto tretím zápasom, lebo už sme vedeli aj do čoho ideme, lebo ten prvý zápas bol taký ešte, že sme nevedeli, že akí sú Rusi, sme ich videli iba na tréningu na rozkorčulovaní, ale ten prvý a druhý zápas boli také, že mali pre nimi veľký rešpekt a tento tretí už aj tréneri nám povedali, akú taktiku robia, ale oni to stále robili a my sme to nevedeli plniť, tak tento tretí zápas bol asi najlepší z našej strany. Ešte posledná otázka, ty si jeden z malých hráčov z tohto tímu, ktorý už má, nazvime to aj bohaté skúsenosti s reprezentáciou do 16 rokov z minulej sezóny. Predstavná, ale tá rola v minuloročnej 16-ke bola u teba iná než tohtoročne. Čiže cítil si preto na seba, cítil si nejakú ťarku zodpovednosti alebo pocit zodpovednosti tým, že si jednak aj kapitán, jednak aj hráč s bohatými skúsenostiami z dorastu, jednak aj hráč s relatívne bohatými skúsenostiami zo 16-ky, že sa od teba bude čakať viac na tejto akcii? Tak čakať som to čakal, ale nevyvíjal som na seba moc veľký tlak, lebo som vedel aj do čoho idem a sú to aj ďalší 5 hráči, čo boli minulý rok v 16-ke, takže boli sme tu viacerí, ktorí mali už také skúsenosti s tým medzinárodným hokejom, ale to kapitánske tečko robí celkom dosť na tej hrudi, tak som sa chcel viac snažiť pomôcť týmu hlavne a ísť príkladom ostatným chalanom a myslím, že sa mi to celkom dobre darilo, ale tak neviem, tí Rusi majú všetky 3 alebo 4 peťky vyrovnané a my máme tak, nechcem povedať, že nemáme všetky vyrovnané tak ako tí Rusi, čo dokážu hrať 4 peťky celý zápas a my to musíme niekedy točiť a to je také ešte nevýhoda slovenského hokeja, že ešte Rusi majú tú konkurenciu väčšiu a majú z čoho vyberať, tak musia sa viac snažiť.